cenu. Nech sa páči, mamička. Počuj, Maruša, zachcelo sa mi fialky voniať. Oblek sa, choď do lesa a prinies mi kytičku fialín. Sestrička, kdeže ty teraz v lese fialky nájdem, veď je zima, sneh a mráz. Nedávaj a okamžite sa ber do lesa a veseliek sa domov nevracaj. Nože, poď sem na
No už aj sme. Ďakujem vám, 12 lístečkovia. Neďakuj, Maruška, ale sa ty ponáhľaj domov. Maruška rýchlo nazbierala kytičku jahôd, poďakovala mesiačikom a utekala domov.
tie dve už nikto nikdy nevidel. No.